Ako predseda vlády Slovenskej republiky odmietam, aby sa Slovensko zúčastnilo na akýkoľvek finančnej schéme, ktorej cieľom je pomôcť Ukrajine zvládať vojnu a vojenské výdavky. Môže vykrikovať Korčok a ďalší, že ani náboj. Áno, zadarmo ani náboj. Keď si od nás chce niečo kúpiť, predáme. Prečo nie? Ak dnes Spojené štáty majú plné sklady zbraní a hovoria, kupujte od nás a dávajte na Ukrajinu. Ak sme my schopní niečo vyrobiť takéhoto typu, nech sa páči, kto chce, nech si od nás kúpi. To znamená ani náboj. Znamená, že zadarmo nepôjde žiadna smrtiaca pomoc na Ukrajinu a nezúčastníme sa žiadnej schémy, ktorá by viedla k tomu, že budeme financovať vojenské potreby Ukrajiny. Ale kladiem si otázku, ako je možné, že máme dva rozdielne svety. Slovnaft nie je nákupca ropy. Slovnaft po privatizácii, ktorá bola dávno, sa na konci dňa dostal pod spoločnosť MOL, maďarskú spoločnosť. Je to Maďarsko, ktoré uzatvára konkrétne dohody a MOL je ten, kto nakupuje ropu. Preto všetky tieto rozhodnutia sa prijímajú bohužiaľ v Budapešti a nie na Slovensku. Viete, my veľmi intenzívne pracujeme teraz na podpise medzivládnej dohody so Spojenými štátmi ohľadne jadrového reaktoru a možnej spolupráce s americkými spoločnosťami. Sme v úzkom kontakte s americkou administratívou a čakáme, že tieto kontakty vyvrcholia nejaké stretnutie alebo možno v nejaký malý summit. Ďakujem pekne, vážený pán minister, dámy a páni. Nenakupujeme ropu my znovu, to je maďarská rafinéria. No, problém bude v tom, že jediný problém môže byť v tom, že budeme kupovať drahšiu ropu. A že bude všetko drahšie. To je výsledok všetkých týchto sankcií. Čiže opäť sa potvrdilo, že nie je poškodený ten, voči komu tá sankcia je určená, ale poškodení sme my, ktorí tie sankcie vymýšľame. Máme svet vás, médií, protivládnych, máme svet opozície.